Európu pečieme nasledovne. Pol kila bravčového pix, mesa rozsekáme na márne kúsky a postupne pridávame. Nemecké žalúdočné kvapky 100 kvapiek, 15 deka rumunskej brinze, bulharský šopský šalát, vyšegrádsky nejednotný guláš, pobaltský varovný boršť, nemecké žalúdočné kvapky 60 kvapiek, omeletu Benelux, talianské špagety, francúzske šampanské, jeden rakúsky ekovíner šnicel, nemecké žalúdočné kvapky preventívne, chorvátsku pleskavicu, tu ešte nie, slovinskú, švédske mesové guľky kotbulár, dánske haringy, fínsku vodku, anglický vianočný puding, jeden citrus ciprusu, trochu malty a nemecké žalúdočné kvapky. Dáme do rúry, podáme žiadosť a keď nám ju v EU schvália, pečieme. Podávame v rámci úsporných opatrení na jednorázovo čínskych tanierikoch a konzumujeme najradšej ihneď, kým sa nám to celé nerozpadne.